Ako by mohla vyzerať moja denná rutina s Olivalom? Mám zmiešanú a povedzme, že už zrelšiu pleť. Gravitácia začína byť vidieť a vrásky na čele sú čoraz viac viditeľné. Aminogel je jemný čistiaci gel, ktorý je naozaj univerzálny a veľmi dobre znášaný. Hydrotoner je na mojich poličkách už stálicou. Balenie s rozprašovačom je pre mňa príjemným bonusom. Peptidové sérum pleť nabobtnáva a vplyvom peptidov bojuje proti starnutiu. Slamienkový očný krém je dostatočne výživný, čo ja veľmi preferujem. Peptidový krém má skvelú polomastnú textúru. Je ľahký, ale pritom dostatočne výdatný. Čo sa týka denného SPF-ka, volím SPF 30 v ľahkej fluidnej textúre, aby mi na pleti zostal príjemný, ale nemastný pocit a make-up dobre sedel. Posledné séra, ktoré uvidíte, sú možnou alternatívou. S hyaluronovým hydrátorom sa naozaj nedá nič pokaziť a vitamín C je po zime perfektný výber. Majte krásny deň.